Každé ráno zisťujeme, že svet je iný, než bol včera. Ak v ňom chceme prežiť a presadiť sa, musíme na sebe pracovať a rozvíjať svoje postoje, hodnoty a skilly. Život je hra, ktorej pravidlá sa neustále menia. Ak nereagujeme rýchlo a rozvážne, utečie nám vlak a už ho nikdy nemusíme dobehnúť. Ak chceme žiť a rásť, nielen prežívať, ak nechceme, aby nás svet zlomil, musíme byť flexibilní. Človek, ktorý nevydrží ísť dlho, nedôjde ďaleko. Ambície si vyžadujú veľkú vytrvalosť, odvahu a odhodlanie, pretože život je vytrvalostný šport. Mentálne, fyzicky, finančne. Preto je dôležité na sebe makať a nezaspať na vavrínoch. Niekedy, keď celý svet a celé telo hovoria áno, treba povedať nie. Často je nutné dobré príležitosti odmietnúť, aby prišli tie lepšie. Ak dokážeš ovládať sám seba, dosiahneš naozaj veľké veci. Máme v povahe vidieť svet taký, aký by mohol byť. Snívať o svetlej budúcnosti. Poctivou prácou k našim snom dôjdeme, ale s inováciami k ním doletíme. Preto prichádzať s bláznivými myšlienkami nestačí. Tie najlepšie treba realizovať. A ako rozlíšiť tie najlepšie príležitosti? Rovnako ako nepriestrelné argumenty od hoaxov a konšpirácií a pravdu od klamstva. Myslieť kriticky znamená vedieť sa nezaujato pozrieť na svet i na seba. Nenechať si popod nos ťahať medové motúzy. Urobme všetko preto, aby sme na Slovensku mali ľudí s rozvinutým potenciálom a vedomosťami, zručnosťami a postojmi potrebnými pre život v 21. storočí. Preto nezabíjaj svoj potenciál a neustále na sebe makaj. Nekyluj sa, naskyluj sa.